Je 19. marec, útorok, pravidelný čas pre krátke správy v slovenskom jazyku. Riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metochiu Petr Petkovič pricestoval do Bruselu, kde sa dnes za sprostredkovania Európskej únie uskutočnili rokovania medzi delegáciami Belehradu a Prištiny na tzv. technickej úrovni. Petkovič oznámil, že témou diskusie bolo spoločenstvo srbských obcí, ale aj ďalšie dôležité otázky pre zmierenie situácie na Kosove diskutoval sa aj o zákaze používania dinára na Kosove, ktorý zbavuje tamojších Srbov práva poberať platy, dôchodky a iné sociálne dávky v dinároch, čo vedie k humanitárnej katastrofe. Konalo sa aj tri laterálne stretnutie hlavných vyjednávačov Belehradu a Prištiny Petra Petkoviča a Besnika Byslimiho s osobitným vyslancom Európskej únie pre dialog Miroslavom Lajčákom. Dnes si pripomíname Svetový deň sociálnej práce. Tento deň sa zaznamenáva od roku 2007 na podnet Medzinárodnej federácie sociálnych pracovníkov. V starej Pazove úspešne funguje stredisko sociálnej práce, ktoré rieši nielen individuálne problémy, ale aj celoplošnejšie sociálne otázky. Spodniku Elektrodistribúcia oznamujú občanom, že zajtra, 20. marca, v čase od 8. do 9. hodiny nebudú mať elektrický prúd užívateľia priamo v starej Pazove v ulici Miroslava Antiča od Negošovej do konca ulice. V rámci Staropazovského domu zdravia už 12 rokov pôsobí aj stredisko hemodialýzy, ktoré po prvýkrát začalo pracovať práve na dnešný deň, 19. marca v roku 2012. Vykonáva sa tu diagnostika a liečba pacientov, ktorí majú problémy s obličkami a potrebujú hemodialýzu, pričom sa tu používajú najmodernejšie technológie a liečebné postupy. Práca tu prebieha v dvoch zmenách od pondelka do soboty a v službe sú traja lekári, sa cestier a technikov, dvaja technici elektroniky a dvaja hygienici. V úplných začiatkoch sa musela renovovať stará budova v Dositejevovi ulici. Od talianskej firmy Stredisko dostalo 15 prístrojov. Medzi prvými lekármi tu pracoval doktor Božko Stepanovič, doktor George Indič a doktorka Svetlana Dudičová, ktorá je dnes vedúcou strediska a riaditeľkou Domu zdravia. Kompletný personál musel byť adekvátne vyškolený na prácu s najťažšími pacientmi. Za 12 rokov pôsobenia prešlo strediskom okolo 150 pacientov, v súčasnosti ich je 45, sú rozdelení do štyroch skupín a každý druhý deň prichádzajú na dialýzu, ktorá trvá 4 hodiny. Hodiny. Najmladší z pacientov má 41 rokov a najstarší 85. V súčasnosti tu pracujú tri špecialistky, doktorka Anna Balážová, doktorka Nada Pervanová a doktorka Tatiana Predojevičová. Stredisko príjima dokonca aj pacientov zo zahraničia, ktorí prídu do Srbska ako turisti a počas dovolenky potrebujú služby tohto druhu. Do budúcna majú za cieľ obnoviť svoje pracovné prostredie podľa najnovších svetových trendov, aby pacientom poskytovali tú najkvalitnejšiu starostlivosť a plánujú aj rozšíriť stredisko, lebo žiaľ počet pacientov pribúda. Dnes v klube pre starých v starej Pazove bola zo strany Červeného kríža Stará Pazova zorganizovaná akcia merania cukru a krvného tlaku. Ide o časť projektu HEAL Zdravšie starnutie, ktorý vznikol v spolupráci Červeného kríža Srbska a Federálneho Červeného kríža Bosnia a Hercegoviny. Mnoho starších ľudí zanedbáva preventívne prehliadky a sledovanie základných parametrov svojho zdravia. Preto cieľom projektu bolo zabezpečiť starším ľuďom tieto merania. V Lani boli zrealizované dva výcviky pre dobrovoľníkov Červeného kríža Srbska a Bosnia a Hercegoviny, konali sa v Letenke a Sarajeve. Každá organizácia má vyškolených 5 dobrovoľníkov a tieto týmy pracujú v teréne, merajú krvný tlak a cukor a v prípade potreby pomôžu pri zabezpečení lekárskej prehliadky. Aj týmto spôsobom prispievajú k tomu, aby sa u starších ľudí odhalili niektoré choroby ešte v ranom štádiu. Ako povedala spolupracovníčka Červeného kríža Stará Pazova Jelena Škoričová, projekt CHIL sa organizuje aj v okolí, v Petinciach, Irigu, Indii, Sriemskej, Mitrovici, Rume a rovnako aj v piatich oblastiach v Bosne a Hercegovine. Spolok pre afirmáciu invalidov Fenix zo starej Pazovy bol založený 18. marca v roku 1994 a odvtedy až dodnes funguje nepretržite. Pracuje na afirmácii osôb s invaliditou, na ich socializácii a zlepšení podmienok pre ich život. Spolok vznikol na iniciatívu Verice Markovičovej Dimitria Kočiaševiča. Draga Rašiča, Zorana Radivojeviča a Jelice Despotovej, ktorá je dnes na poste predsedníčky spolku. Ich cieľom pred 30 rokmi bolo nachádzať osoby s invaliditou, lebo sa verej, na verejnosti zjavovali málo a aktivovať ich v spolku. V týchto dňoch oslavujú 30 rokov pôsobenia a za sebou majú nespočetne mnoho spoločenských, kultúrnych či športových aktivít. Podielali sa na odstraňovanie fyzických bariér a na stavaní bez Bariérových vstupov, založili defilé priateľstva, zúčastnili sa na mnohých podujatiach a okrem iných pekných pocitov jedným z najkrajších je ten, keď sa členovia radi vracajú na spoločné stretnutia Fenixu, kde sa cítia ako jedna rodina. Konco minulého roka vyšla kniha, druhé doplnené vydanie autora Vlada Vujsiča. Titul sa volá Durmitor Národný park. Turisticko-športový spolok Stará Pazova pozýva milovníkov prírodných krás, aby zajtra o 19. hodine prišli do Bielej budovy a aby sa zúčastnili na prezentácii knihy, ktorá je najkrajším a najobsiahlejším turistickým sprievodcom po tomto národnom parku. Autor na tejto monografii pracoval 17 rokov, pričom spoznal každý kút durmitoru a o jeho kráse aj písal, aj urobil fotografie, ktoré sú súčasťou knihy. Šiestý ročník festivalu Pazovské dni divadelné začína dnes. Javisko patrí hercom z Jagodiny a hre Omča. Zajtra sa u nás predstaví ochotnícke divadlo z Jaše Tomiča, vo štvrtok z Novej Pazovy, v piatok Zubu a v sobotu z Obrenovca. Všetky predstavenia začínajú v Staropazovskom divadle o 20. hodine a vstup je voľný. Organizátormi festivalu sú Obec Stará Pazova a Stredisko kultúry a hlavným cieľom je šíriť divadelné umenie a vymieňať si program s inými prostrediami. Kvôli inventúre knižného fondu knižnica Dosité Obradoviťa Obradoviča v Starej Pazove oznamuje čitateľom, že do 5. apríla bude zatvorená. Ostatné pobočky knižnice v iných miestach sú otvorené riadne. Čo sa týka vrátenia kníh, počas termínu, kedy je knižnica zatvorená, sa dni nepočítajú a čitateľom teda v týchto dňoch nehrozia pokuty z omeškania vrátenia vypožičaných titulov. Začína jar a hádam, všetci sa potešia, keď vidia rozkvitnutý strom alebo kvety v tráve. V pokojnej časti Novej Pazovi žije dôchodkyňa Cvita Vúkovičová, ktorá sa môže už teraz pochváliť krásne rozkvitnutým dvorom. Pestuje narcisy, hyacinty, tulipány, prvosienky, modrice a ďalšie. Kvety zdobia nie len jej dvor za bránou, ale aj priestor pred domom, pred bránou, aby sa okolo idúci mohli pohľadom potešiť. Ako sama Cvita povedala, vôbec pre ňu nie je problém pracovať vonku v záhrade, práve naopak. Pri tejto zdravej pohybovej činnosti sa cíti veľmi dobre. Všetkým odporúča, aby si pekne upravili prostredie, v ktorom žijú a aby sa venovali takým prácam, ktoré človeka bavia a naplňajú. Srbskí tenisti Dušan Lajovič, Mijomir Kecmanovič a Láslo Dere po žrebovaní už vedia, kto bude ich supermi na štárte Masters turnaja v Miami. Lajovič si v prvom kole zmeria sily s francúzskym kolegom Galeom Monfisom. Zatiaľ sa spolu osobne na ihrisku stretli dvakrát a obidva razy bolo lepší francúz. Ak by sa tento raz Lajovičovi podarilo vyhrať, v druhom kole by sa stretol s Chorvátom Bornom Čoričom a neskôr prípadne aj so Španielom Carlosom Alcarazom. as V organizácii Zvezu spieračov Belehrad sa počas víkendu na štadióne Partizánu konali otvorené majstrovstvá mesta Belehrad pre mužov a ženy seniorov. Aj staropazovčania sa zúčastnili a odniesli si pekné ceny. Medzi ženami v kategórii do 71 kg Želmíra Mikľanová získala tretie miesto a podarilo sa jej urobiť nový republikový rekord v disciplínach trh, hod a olimpijský biatlon pre ženy veteránky v skupine M1, teda vo veku od 3 35 do 39 rokov. Čo sa týka mužov v kategórii do 61 kg, Siniša Tanaskovič získal prvé miesto a tiež vytvoril nový rekord v disciplínach trh, nadhod a olimpijský biatlon v skupine M3, teda vo veku od 45 do 49 rokov. Vďaka týmto výsledkom sa Mikľanová a Tanaskovič dostali aj na vyššiu formu súťaže na majstrovstvá republiky, ktoré sa koncom septembra budú konať v Subotici a v polovici októbra v Sombore. V stredu v Starej Pazove bude jasno, slnečno po celý deň, mierne oteplenie, to znamená, že teplomer bude ukazovať hodnoty od dvojky po 13 a slabší vietor pocítime zo severozápadu. Ďalšie dni ešte teplejšie s maximálnymi hodnotami do 16 až 18 stupňov a bude sucho polooblačno. Na záver meninovi oslávenci dnes oslavujú Jožkovia. Jozef, všetko najlepšie. Zajtra má sviatok mena Víťazoslavu. Utorkové správy končia príjemný zvyšok dňa.